Máš poznámky? Keď tak nebudeš našepkávať, potom máš rozum. Budete našepkávať, no. A ja nevidím to tam prečítať, vieš, lebo mám druhé okuliare, takže áno. budeš mi našepkávať, že... Dohodnuté, tak. Krásny deň, priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. Ahojte, ahojte. Toto video bude také zo sekcie, že ukážeme vám kemp, ktorý sme vám chceli ukázať už veľmi dávno. Ale proste viete, ako to je. Človek odkladá, tlačí veci pred sebou a nakoniec... Bola uhorková sezóna skrátka, takže... Áno. Tak ukážeme vám ho teraz, aj keď už máme v podstate nejakú Pokročilý dátum. Už to možno veľa z vás nevyužije. Je to kemp, ktorý sa nachádza v Chorvátsku. Povieme vám o tom bližšie informácie, ale napríklad to môže byť pre niekoho zaujímavé, ak by ste ho chceli navštíviť napríklad na budúci rok alebo tak. Alebo ešte v oktobri, lebo ešte stále aj v oktobri veľa ľudí cestuje do týchto krajín za takým teplým, príjemným počasím, takže podľa mňa to nie je úplne stratené. Takže kedykoľvek by ste nám chceli ísť, napríklad sa vám môže hodiť tento obsah, lebo nám sa ten kemp veľmi páčil. Dostali sme sa tam takou úplnou náhodou, alebo to proste sa stalo na základe toho, že vesmír si to tak žiadal. Vesmír to tak zariadil, skrátka, áno. No, proste, keď sme mali tú nehodu, tak sme niekde potrebovali ísť na chvíľočku a objavili sme tento podľa nás pekný kemp. Ten kemp bol fakt nádherný, ja som z neho bola úplne unesená a z pôvodného plánu, že zostaneme tam iba na jednu noc, nakoniec sme tam pomaly koľko, 2 noci sme si tam? Neviem. 3 už neviem, to už bolo polka júna. Ale nechcelo sa nám odchádzať odtiaľ vôbec, takže veľmi sa nám páčilo. Čiže meno toho kempu je Camping Stobreč Split a nachádza sa v Splite. Tak, presne tak. Alebo možno skôr pri Splite, také niečo to bolo. A je to 4-hviezdičkový kemp, ktorého cena je 27 eur na Axikartu, alebo aspoň v čase, keď sme tam boli my, mimo sezóny, polovička júna, alebo také niečo, tak stála 27 eur na noc, s tým, že teda obytka, 2 osoby a všetko v cene vlastne elektrika a tak ďalej, voda a podobne. Akože ten 4-hviezdičkový, pardon, ja si tu budem odhmkávať, pretože mám zachrypnutý hlas stále. Ja to nebudem odstrihávať, lebo to video chceme urobiť tak, aby to bolo proste urobené a nie nastrihané a máme aj trochu menej času, takže to urobím tak, že tam bude, sem tam počuť aj takéto naše prejavy. Áno, lebo ja zachrypnem, takže si potrebujem odkašľať. Ale iba tieto prejavy, žiadne iné. Žiadne iné prejavy. Nemám pripravené. Dobre, poďme už takže k tomu kempu. Ten kemp bol naozaj 4-hviezdičkový z môjho pohľadu, pretože bolo to super, bolo tam fakt všetko, na čo si človek spomenul. Ja som ešte momentálne z našich ciest nezažila lepší, krajší a viac zaujímavejší kemp, ako bol tento. Za mňa mal fakt akože... Tak ako by si napríklad popísala ten vstup do kempu? Úplne super, lebo hneď vstupujete do kempu a hneď máte potraviny. Za mňa výborná vec, pretože sme si tam skočili na čerstvé pečivo, doplnili sme si, čo sme potrebovali, takže malý obchodík, ktorý bol dobre zásobený, mali tam kadečo, takže super, hneď na začiatku boli nejaké suveníry alebo nejaké potrebné veci. No a potom bola recepcia, ktorá bola tak krásne urobená, boli tam fakt také nápadité veci a celý ten kemp na mňa pôsobil tak, že niekto bol zaťažený na hlavné veci, potrebné pre karavanistov, ale aj na detaily. Tam na každom rohu bolo tak krásne urobené nejaké zátišie z kvetov a tak ďalej, že to všetko tu budete vidieť, že to bolo prepracované. K tomu sa dostaneme, poďme pomaly od tej recepcie vlastne, aké by sa pohybovať, lebo my vám sem dávame aj samozrejme zábery z toho, ako sme to natočili. Mne sa napríklad páčilo, že tá recepcia bola fakt velikánska, bol tam dobrý priestor na sedenie, boli tam sedačky, ale celkovo sa mi ako ľúbilo aj tie služby, ktoré poskytovali, pretože boli tam napríklad veľké velikánske mapy, ktoré zobrazovali možnosti, ako sa dostať napríklad do Splitu, ukazovali tam tie autobusy, ako často chodia, myslím, že aj taxislužby tam mali nejaké spomenuté, že naozaj keď tam človek príde a zakempuje v tom kempe, tak majú vymyslené, ako sa dostane človek do mesta a môže si napríklad popozerať aj to mesto. No, to je veľmi, veľmi dobré a napomocné, keď ste tam
poprvýkrát a neviete sa zorientovať. My vám ešte dáme potom na konci tohto videa jeden tip, ktorý vám môže ušetriť možno nejakých pár 100 krokov navyše, keď do toho kempu prídete, čo sa nám nepodarilo, ale na základe našich chyb sa môžete vy poučiť a napríklad vám to môže trošku spríjemniť registráciu, keď prídete do toho kempu, takže keď tak sledujte až do konca a tam vám to potom povieme. No čo mňa napríklad zaujalo je, že tam bola taká, že myčka pre psov. Pamätáš si to? Viete čo, tam bolo tak strašne veľa vecí, že hneď na začiatku kempu, ak sme vošli, tak doľava bola ako umývareň pre psov. To si ani nepamätám, počujem. Dobre, no tak nevadí teda, ja si to pamätám, tak vám to tu ukážem. Ja som myslel, že Katka mi trošku náhra do tohto. Ja vôbec neviem. Lebo ona tam bola v neskutočnom úžase, že také niečo ešte nevidela a nevedel som, že o 2,5 mesiaca na to si to už nebude pamätať. Moja chyba. No a keďže sme sa veľmi nepripravili, tak sme si to nestihli dať akože do nejakej produkcie, do scenáru. OK, takže čo sa týka ešte toho úvodu, tak ľúbilo sa mi, že na začiatku tam mali dobrý parking urobený pre obytky alebo pre dodávky čokoľvek, vlastne už za tou recepciou, že keď napríklad nie je miesto, tak je tam pomerne plnohodnotné státie na to, že človek tam čaká, kým sa miesto uvoľní. No, čo sa týka vlastne toho kempu, tak bolo to tam rozdelené akoby na dve sekcie. V jednej sekcii boli bungalovy a mobilné domy a v druhej sekcii boli práve státia pre karavany. Môžem povedať k tým státiam pre karavany, že páčilo sa mi, že boli pomerne veľké a väčšina tých miest, čo vlastne si človek môže dopredu zarezervovať, možno, že sú aj mimo axikarty, tak mali fakt veľké miesta. Že človek sa tam môže rozblázniť, pomaly sa môže zahrať ako futbal kľudne, že také veľké mali tie miesta. Aha. Ako môžete vidieť aj tu na videu vlastne v niektorých záberoch, tak fakt to mali zaujímavé. Potom samozrejme tam mali rôzne prémiové miesta, parkovanie pri mori a tak ďalej a podobne. A potom to mali teda ešte oddelené pre tých, čo mali tú axikartu, tak tam mali možno nejakých 15 miest, ktoré nám oni hneď na začiatku ukázali, že tam si máme ísť hľadať miesto. A tie boli akože trošku menšie, stiesnené, ale nebolo to úplne najhoršie. Kto je sociálny, tak aspoň mal bližšie k novým susedom. Takže tie miesta boli naozaj obrovské miestami, pretože keď sme videli, čo tam niektorí tam porozkladali, podonášali. Pamätáš, jedna tam mala takú záhradku spravenú dookola s kvetinkami. Nepamätám, ty si nepamätáš tú umývačku. Takže keď som tam prechádzala, som to bola úplne rozčarovaná, že preboha, to je aký nápad, toto si urobí normálne drevený plotík dookola a ešte si tam vysadíte akože kvietočky a kvetinače. Takže s tým miestom fakt sa tam dal ho dobre hospodáriť, pretože aj keď tam mala nejaká rodinka, 2-3 deti a mali tam rôzne veci pre deti, tak fakt tie deti mali kopec priestoru. No poďme sa teda pomaly dostať k reštaurácii, ktorá tam bola. Potom tam máme wellness, pláže, vodné športy, státia na karavany som už spomenul. Tak čím začneme? Vyber si reštauráciu. Dáme reštiku, boli sme sa tam najesť. Mali tam výbornú pizzu, lebo to je vlastne naša klasika, že my strašne ľúbime pizzu, takže kde prídeme, tak to je prvé jedlo, ktoré vždy skúšame. Za nás to bola výborná pizza, výborná voľba. Mali sme tam krásny výhľad na more a ešte aj na vlastne mestečko, ktoré sa nachádzalo akoby na druhej strane pobrežia. Tá reštaurácia mala vonkajšiu časť, že veľmi peknú terasu, ktorá bola aj pod stromami, takže dá sa tam nájsť aj tieň, ale aj priame slnko. Vnútri to bolo tak nádherne prepracované, že musím sa k tomu vrátiť, že naozaj ten človek, kto toto vymýšľal, mal veľmi silné estetické cítenie, pretože tam bola spojená ako keby moderná architektúra alebo moderné doplnky s drevom a so starými nejakými komponentami. A bolo to tak harmonicky tam zosúladené, že ja som sa tam chodila len takto obzerať, že bomba. Klavír, drobnosti, rôzne staré nástroje, potom tam bol krb, krásne priestranne urobená tá reštaurácia. Toalety boli v spodnej časti, tie boli takisto veľmi pekné. Takže za mňa vo vnútri tá reštika nemala chybu. No a vonku rôzne vysadené kvetináčiky, staré nejaké bicykle, takéto veci. Motorka sa mi zdá, tam bola nejaká odstavená dokonca. A zadekorovaná do celého toho prostredia, takže perfektné. Aj pre oko, aj pre dušu, aj pre žalúdok a chuťové poháriky. No a potom súčasťou vlastne tej reštaurácie bol tak trošku ďalej bar. Čiže keď ste chceli iba niečo na pitie, či už kávu alebo nejaký drink, tak trebalo ísť vlastne do toho baru a v reštike sa iba jedlo. Tak nám to bolo povedané, že? Áno, tak nám to bolo povedané. A ak je to teda všetko k reštauráciám, tak by sme sa mohli dostať k pláži, ktorá tam bola.
Neviem, ako čo tak konkrétne povedať k tej pláži. Mňa tam zaujalo akurát možno to, že tam boli rôzne vodné športy, že sa tam dali požičiať tie paddleboardy a možno nejaké kajaky a tak, ale asi by som povedal, že taká typická pláž. Klasická, jasné. Niečo, čo ťa tam zaujalo? Tak nejak, že by to nič asi konkrétne, iba to, že pekne sa z toho kempu po schodoch alebo po takej plošinke dalo prejsť. Možno by som spomenul, že tá pláž nebola úplne súkromná, nepatrila čisto k tomu kempu, lebo v podstate tam normálne bola široká verejnosť. Áno, od hlavnej cesty sa kľudne dalo prejsť. Dokonca bez problémov sa dalo z tej pláže verejnej akoby dostať aj do tej reštiky, takže ani tá reštika aj do kempu, áno. Nebola úplne že súkromná, že ľudia z pláže tam bez problémov mohli ísť. Áno. Takže asi toľko. Keď sme tam boli v júni, už sa mi zdalo, že tam bolo celkom dosť ľudí. Takže v sezóne to musí byť celkom asi prepchaté. No. Určite, ale určite. Ktorý kemp asi nebude prepchatý, že? Hlavne ktorý dobrý kemp. A ešte takýto krásny kemp, áno. Áno. Čo máme ďalej? V podstate môžeme ešte spomenúť sociálky, záchody, vecka a ten wellness, čo tam bol. To sme si inak dali nejakú záľubu v natáčaní týchto sociálnych zariadení, tak pretože je to, je to súčasť. Bolo to veľmi pekne urobené a my sami sme boli z toho ohúrení. Ja sama som mala stále nejakú takú potrebu si niečo odfotiť a natočiť. Hej, celkovo fakt ten kemp bol urobený tak, že tomu nepoznáme toho, čo to má, ale javilo sa to tak, že človek proste nevie, čo s tými peniažkami a každé detaily tam boli fakt urobené. Ako nesúdime, nech to je kdokoľvek, akokoľvek, ale fakt ako tie detaily tam boli krásne, my to oceňujeme. Fakt každé jemnučké vecičky, ktoré človek si povie, že kašlem na toto neriešim. Vieš? Tak toto tam bolo. Tak toto tam bolo urobené a niečo to tomu dodalo tomu. Pamätáš si tam na jednej strane vlastne, keď sa vchádzalo na tie sociálky, tak tam bolo dokonca na umývanie nôh. Pamätáš si tam reža? Normálne bola voda na umývanie nôh. Ty si nepamätáš tú umývarku pre psov. Bože, teraz mi to budeš vyčítať do dôchodku, nie? Beriem si dovolenku. Nie, fakt si to nepamätám. Hej, my sme takí iní trošku, ona si všíma veci, ktoré ju zaujímajú a ja, ktoré si mňa zaujímajú. To nie sme až takí iní, že to je asi každý taký. Asi tak. Takže sa chcem tomu vrátiť, že fakt detaily tam boli a také nie, že to je nejaká hovadina, že bože, len to je pekné, ale efektívne a proste použiteľné na ten pobyt. Za mňa to bolo akože veľmi, veľmi prínosné. No a tie sociálky boli veľké, priestranné, bolo tam veľa sprch, veľa vecí, žiadne také, že čakáte alebo niečo podobné. Čisté, upratovačka tá tam tiež non-stop behala, to bolo pod chvíľou čistené. Pánske, dámske, čo tam ešte také bolo? Vonku bolo perfektne spravené na umývanie riadov, veľmi veľké, pekné. Hovorím, čisté, ja som tam nikdy nenašla ani Môžem povedať, lebo zabudnem. Poď. Mne sa ľúbilo, čo sa týka pánskych, že tie také miesta, kde príde chlap, môže sa oholiť a tak ďalej, ktoré väčšinou na to bývajú vyhradené, tak zatiaľ, čo sme boli po kempoch, tak sme si všimli, že sú to otvorené priestory, takže proste holíš sa, vedľa teba iný pán holí sa, ten sa holí, hej, a tak ďalej. A tu sa mi to ľúbilo, že to bolo uzavreté a oddelené. Či sa zavrel do kabinky ako keby? Áno, keby sa zavrieš do kabinky, nepamätám si už, či tam boli dvere, ale normálne som mal oddelené a není ďalší chlap vedľa teba, ktorý by sa holil a obzeral sa a tak. Aha. Vieš? To sa mi celkom ľúbilo. Fíha, to som nevedela, že vás chlapov takéto veci trápia. Ale dobrý point. Neviem, či to všetkých trápi, ale ako ľúbilo sa mi, ako nevadí mi, keď niekto je vedľa mňa, vieš? Áno. Ale ako ľúbilo sa mi, že niekto to oddelil. Ale dáva to zmysel, lebo aj keď si doma a holíš sa proste, tak není nikto vedľa teba, čo takto na teba čumí. Nie? Zatiaľ nie. Kým sa neholíš ty. Takže áno, dobrý point. OK, fajn. Takže ako fakt tie vecka boli zaujímavé a hlavne tie vnútorné časti boli v pohode, ale bolo ich tam pomerne dosť, tých miest, kde ste mohli ísť na vecku alebo do sprchy. A ešte aj to okolie mali tak rôzne porobené, že ešte aj to dávalo taký prehnaný zmysel, Počujte, ale pohodový. Pred takmer každými tými sociálkami boli dokonca vonku, myslím, že tu máme niekde aj na zábere, strihni to sem potom, normálne sedenie bolo urobené. Že čo ja viem, keby on sa išiel holiť a ja nemám čo na robote, no tak Si môžete sadnúť ja si môžem sadnúť, dať si kávu, presne a počkať ho tam. Takže v chladku, bolo ako podľa mňa trošku moc. Akože to posedenie pred záchodami, ako... No ale čo, však sociálne zariadenie socializuje ľudí. Áno. Takže... Prídeš na mýta, trošku sa zoznámime, vieš ako. No, my ženy to tak máme, že na záchod vkráčame ako dve cudzie osoby a zo záchoda vykračame ako najlepšie kamošky. Dobre, tak toto je taká zvláštna ukážka kempu, lebo do toho pridávame naše reči a naše akože typy osobnosti, hej, a tak no. No dobre, čo máme ďalej? Ty máš rozum tomto? No, tak toto boli vecka. Dostaneme sa ešte k wellnessu a k bazénom, pretože to sa nám dosť páčilo. A hlavne sa nám ľúbilo to, že v tom wellnesse vlastne bolo viacej vecí. Boli tam sauny, bolo tam fitko
a boli tam potom vonkajšie bazény a ešte vnútri taká oddychová časť. A toto všetko bolo bezplatné. Boli tam ako nejaké časy, už si nepamätám presne, že odkiaľ dokedy je hlavne ten vnútorný wellness otvorený. Ale bolo to všetko bezplatné, to sa mi ľúbilo, že keď tam človek príde, príklad poviem na ten týždeň, tak môže si tam aj zašportovať, môže sa aj najesť, môže ísť aj do mesta, môže si aj oddychnúť. Ľúbilo sa mi to. Bola tam ešte jedna vec a to boli masáže, tie boli spoplatnené. Áno. A ešte tam robili nechty. Manikúru, pedikúru nechty a tieto veci, niečo, že hej. aj to bolo spoplatnené. No, to by bolo, keby to bolo free. Nie? No, to už by bolo akože jasné. Ale naozaj to bolo perfektné. My sme si to napríklad naplno vychutnali, túto časť, lebo my sme sa z toho úplne tešili. Aj preto sme tam ostali viac dní. Lebo vlastne stále sme chodili, každý deň, každý druhý deň sme sa niekam presunuli. Zrazu sme prišli do kempu, kde sme mali bezplatný wellness. Tak sme zakvasili sme vo výrivke, ja som tam bola niekoľko hodín. Výrivka tam bola. To bolo super vo vnútri. Využili sme aj saunu, dokonca sa potom, ty si sa bol potom obliať tým vedrom studeným. On si bol zašportovať vo fitku, ja som zatiaľ proste kvasila v tej výrivke, pozerala som sa na vonkajší bazén, takže to není iba, že nemáte čo robiť, proste pozeráte sa na okolitý svet, čo sa deje vonku. Vonkajšie bazény boli takisto perfektné, takže dokonca tam bol v bazéne bar, pamätáš si, tam boli tie stoličky a dokonca si drink neviem, mohol... či to mám na videu, ale áno, bol tam bar vlastne bazénový. Áno. A aj pri tých bazénoch bol bar. Tu by som dal jeden tip, že pokiaľ človek chce ísť na tie bazény, tak fakt tam prísť čo najskôr, keď to budú otvárať, to už si viete potom pozrieť. A obsadiť si miesta, lebo je tam problém vlastne s miestami, s tými lehátkami. Áno. Tých je tam menej a samozrejme viac ľudí to chce využívať. Takže treba si to obsadiť, keď tak, aby ste to mali. Alebo počkať vlastne pár minút. Hej, 10-15 minút, keď tak si dať na bare kávičku alebo nejaký drink a niečo sa uvoľní. Ak to budete sledovať. Áno. A dokonca tam bola na recepcii veľmi príjemná pani. Pamätáš si ju, strašne usmiatá, taká blondínka, vykecávala tam stále s nami. Áno, ona veľmi bola príjemná. My sme boli príjemní, vieš, boli sme takí v pohode a ju to proste akože zaujalo, tak sa s nami začala rozprávať, že aký sme v pohode, že keby aj viacej ľudí taký bolo, vieš. Áno, to spomínala. Že nemusí každý proste chodiť odutý a taký zamyslený, ale proste trošku si to... Ešte by som povedal, že fakt na tom mieste, kde človek je na tej dovolenke, tak je taký viacej vyčilovaný, viacej pohode, čo máme z toho Tenerife, také skúsenosti, že tam sú tí ľudia takí viacej vyčilovaní. Hlavne tí turisti, návštevníci, lebo však prišli si tam oddychnúť, popiť, poprechádzať sa. Zabudnú na problémy. Jasné, a sú tam takí v pohode, no tak ako boli sme takí prekvapení trošku, že ona bola taká prekvapená z toho, že sme takí OK, vieš. Hej, že niekto pozitívny došiel. No. Takže to by bolo asi na ten wellness. To bol wellness, áno, a vonkajší bazén. Čo tam máme ďalej? Akože to je asi viac menej všetko. To je všetko. Ešte môžem dať ten tip vlastne na začiatku pri tej registrácii. Áno, poraď nám. Pretože nám sa stala taká vec, že my sme tam prišli a chalanisko na recepcii hovorí, že tým, že máme AXI a neboli sme dopredu registrovaní, tak sme vlastne nám ukázala nejaké to miesto na mapke, že kde máme ísť a kde si máme nájsť miesto. Tak človek by povedal, že budú vedieť, či tam miesto je alebo nie je, pretože aj keď sme sa vracali, sme museli povedať číslo toho státia, hej, že kde budeme sa nachádzať. Ale my sme tam prišli, pomerne dlho to trvalo, kým sme to tam nakrokovali. A keď sme tam prišli, tak proste nebolo nikde nič voľné. Všetko bolo... Keďže ten kemp bol strašne moc obrovský, tak naozaj tam sa dialo to, že veľmi ďaleko sme kráčali, zorientovať. Boli tam všade značky, že tie čísla od do a tak ďalej. Ale jednoducho bolo to strašne ďaleko na opačnej strane oproti tej recepcii. No a prekračať cez celý kemp, zistiť, že tam niečo je voľné, alebo tam nie je voľné, naspäť a tak ďalej. Takže pokračuj myšlienke. Dobre, tak sme sa teda vrátili na recepciu a hovorím chalanovi, že nebolo tam žiadne miesto voľné, tak čo teraz, že kde máme ísť, alebo či máme čakať. A on hovorí, tak ukázal na iné miesto na mape, tak skúste tam. Hovorím, nehnevaj sa na mňa, máme tu robiť kilometre v tom kempe, kým si nájdeme nejaké miesto. Hovorím, nemáte v systéme, že tuto je voľné, tuto nie je voľné. Hovorím, nie, nemáme to. Hovorím, tak prečo vám potom dávame tie čísla, že kde budeme stať a kde nebudeme stať. Ale reku, dobre, nevadí. A že čo máme teda robiť? A on hovorí, no tak choďte teda pozrieť sem, ak tam bude voľné, ak tam nebude, tak príď naspäť, niečo vymyslíme. A hovorím, tak ale, nehnevaj sa, my tu nebudeme behať kilometre, kým nájdeme nejaké miesto, ešte sme mali po tej nehode čerstvo, takže sme nemali proste náladu na to, aby sme tam šlapali zbytočne a neviem čo, tak hovorím, ukáž mi normálne niekoľko miest, kde máme ísť,
My si to obehneme a keď bude voľné, tak si nájdeme miesto. No tak konečne to pochopil. Ukázal nám niekoľko miest nám takto ako zakružkoval a išli sme tam. No nakoniec nebolo tam nikde voľné. Nikde nebolo vážne voľné, počujete, to bolo všetko plné, až nakoniec ja som našla jedno také pekné miesto a tam som videla, že tí ľudia sa bália. Boli to Angličania, tak som išla za ne, že hej, počuj, že ty odchádzaš. On že hej, my odchádzame behom nejaké možno hodinky, budeme odchádzať spolu ešte s ďalšími. Tak ja som tam normálne si sadla pod ten strom, čo tam bola, som čakala, kým odídu, aby som chytila to miesto, lebo už tam čakali ďalší. Áno. Takže na začiatku fakt, keď prídete, tak ak máte akcii a nemáte zarezervované tie miesta, tak rovno povedzte, nech vám ukážu, kde môžu byť tie voľné miesta. Že keby náhodou tam neboli, keď slušne poviete, keby náhodou tu neboli, tak kde môžeme ešte ísť. Hej? A proste sa popozerať. Alebo sa tam podohadovať s tými ľuďmi, čo sú v tom prvotnom mieste, kde je asi 15 miest alebo tak. A niekto z nich bude odchádzať, počkáme sa a tak ďalej, vymeníme sa, není problém. Áno. Kýva nám s GoPročkou, takže to je znamenie, že by sme to mali pomaly viesť ku koncu. Lebo nám fúka nám trošku. Začalo fúkať. Hej, môžeme to ukončiť, takže kľudne, ak máte nejaké otázky k tomuto kempu, dajte vedieť, my vám tu necháme link na web stránku, lebo už sme tam boli dávnejšie, nepamätáme si konkrétne ceny, reštiky a tak ďalej. Viem, že to boli pomerne priateľné ceny, si myslíme. Áno. Ale všetko si to dohľadáte online, poprípade napíšte do komentáru, ako sa vám páčilo toto video. Ak máte nejaké konkrétne otázky k tomuto kempu, tak ak budeme vedieť, radi zodpovieme. Ďakujeme za vaše sledovanie, každopádne. A ak radi pozeráte naše videá, budeme vďační za každý jeden like, komentár a poprípade, ak chcete, aby ste aj do budúcna boli informovaní o našich ďalších cestách a ďalších videách, tak dajte odber, zapnite si tam ten zvonček a potom vám príde vždy notifikácia, keď vyjde nové video. Tak pekný deň, čau.